Toto nie je riešenie. Profesionálny pohľad a trendy. Ako sa zmenil proces likvidácie firiem v posledných rokoch, najmä s ohľadom na legislatívne zmeny? Proces sa snaží byť prísnejší a tvrdší k podnikateľom, a to i finančnými postihmi. Ohrozuje ich i trestnoprávne. Legislatíva sa sprísňuje, čo kladie vyššie nároky na správnosť prijatých postupov. Vidíte v tejto oblasti nejaké aktuálne trendy alebo nové výzvy, s ktorými sa podnikatelia stretávajú? Zaznamenávame nárast ukončovania podnikania v dôsledku ekonomických výkyvov, legislatívnych zmien a v neposlednom rade aj v dôsledku konsolidácie politickej a ekonomickej nestability. Výzvou je prispôsobiť sa dynamike trhu a riešiť krízové situácie rýchlo a efektívne.